Broken, I've been under your hypnosis. Why did I sip the potion? I'm so done with holy ghosting. My birthday doesn't come and lay me down until you see emotion. Right now I can barely focus. I'm showing no. Tak ahojte. Shakedown, myslím si, že fajn časy sme dokázali zaletieť. Samozrejme sú tam nejaké rezervy, takže budeme pomaličky zrýchlovať, ale som rád, že zimná príprava nám umožnila to, že sa dokážeme držať na špici tak ťažkej konkurencii a klobúk dole pred organizátorom, pretože tu je takmer 150 aut a obrovská konkurencia v R5-kách, takže zase sa môžeme niekam ďalej posunúť. Horizont zľava flat, hneď pravá 2 dlhá flat, na horizont stredom skočí flat, za ním kompres 400. Prebrzdí málo pravú 2 katík, hneď ľavá zíti, brzda 50, prava. Tak to, jaké to bylo? Ahoj. Jo, čau. Co jste vymysleli, pánové? Joj, ty vole. Flat 70. Ujo sa šiel prezrieť, sa dostral, pozrie. 4 flat, stop. Brzda na parkovisko, pravá 7 úzko a ľavá 7. Pozor. Ty vole. Blázno. No a co, jaké to zatím je? Pomaly, jo, môže byť defekt. Pomaly bohovia ideme. To. A vy co na to říkáte? To čo robot? Má pomalu. Koupím na ty zadržice? Víš, čekám, ja chápam, že... A nie to našli to následný. Já to ty říkáš co, Honzo? To. Ready to put it down. Start at the bottom, I'm ready for better, but they won't forgive me now. You really ain't ready now. You hated just in the crowd, but still I just stuck around. Now you with me now, why you with me now? I feel it coming now. It's too late to shut it down. Over the mountain now, burning the valley down. I don't know where my mind is, don't even know what time is. Somebody stop the virus. Room full of bodies, but nothing but silence. Yeah, I'm quiet, but fuck all that shine. Čaute, nachádzame sa akurát na Kopnej. Konečne ideme aj slovenský majstrák, čiže je to pre nás prvý pretek. RZ-ty sú nádherné, počasie nám zatiaľ vychádza. Na zajtra to hlásia asi by malo byť teplo a slnečko, takže už to potom ostane len na nás a budeme bojovať zajtra. Aký máte názor na rýchlostné skúšky? No, rýchlostné skúšky sú nádherné, sú rýchle, časti sú rozbité, technické, je to nádherné, však je to Kopna. Čas Barunky. Konady, pravá 9, ťuk, kosa 4. 30. Ľavá 9, kosa, ťuk, tyč. Hneď pravá 2. Nevadí. Čiže pravá 2, 40, pravá 8, jedeš. A na líce ľava 8, 9, tyč. Do ľavej 6, katík cez horizont 70. Brzda pravá 8, som drop stay. A ľavá 6 cez horizont cut flat. Brzda ľavá 5 plus tyč a hop. 60 ľavá 4 katík, brzda 5. Horizont flat, 120, horizont stredom flat, 80 horizont stredom flat, 200, na konci prebrzdí, hop, hneď ľavá 4 katík skôr, 50,
pravá pětka 102, 120, ľavá 1, 120, ľavá 1, hopne, pravá 1, 80, horizont ľavá 1 cez horizont, pravá 1, 80, horizont 60, ľavá 5, dlhá v stope a hop, koniec mini 50. No tak, bolo to divoký závod, mali sme nejaké vážne krízy. Celý závod sa nám nejak nedarilo dostať do koncentrácie, do tempa. Dokonca sme havarovali na predposlednej rýchlostnej skúške a ďakovať Pánu Bohu, že sa nestala tragédia, pretože sme minuli človeka veľmi tesne. Takže chvála Bohu to dopadlo tak, ako dopadlo a dotiahli sme to finálne na druhé miesto v slovenskom majstraku a absolútne tretie miesto v medzinárodných majstrovstvách Slovenskej republiky, takže ďaká Bohu, že to je tak, ako to je a nazbierali sme cenné kilometre a ideme ďalej. Závodu vidím aj kladne, aj negatívne. Na každej RZ v podstate sme mali buď nejakú krízovku alebo nejaký výlet mimo trať, ale tak toto patrí k rally športu, posúva nás to ďalej a ďalší závod vidíme sa na rally Tatry, Liqui Moly Rally Tatry. Robert Polčák a Julius Lablavský, posádka vozu Škoda Fabia RS Rally 2. Robert Polčák začal závodit teprve v roce 2022, že loni se stal vícemistrem s jednou nejenom, že dvojnásob zdůrazňoval, jakým úspěchem je a ty body do slovenského seriálu se určitě budou hodit. Tak Roberte, ještě za vámi na slovíčko.